Dobre, takže akým je očakávania, poďme. Tak ideme s tým, aby sme sa udržali v tej šeske a bojovali tam o prvú štvoricu, o Európsku ligu, ešte máme pohár a dáme všetko do toho, aby sme aj v pohári niečo spravili. Ty osobne máš za sebou skvelú jeseň, tiež by bolo pekne nadviazať také tvoje osobné ambície. No tak vraj sa, že áno, že mám dobrú jeseň, ale mal som operáciu kolena, čiže sa budem dávať teraz dokopy a uvidím, ako to pôjde a dúfam, že do ligy budem fit. O čo išlo? Kedy si bol? 20. decembra som mal artroskopiu kolena. Nie je to nič vážne, ale trošku ma to zastavilo. Nemohol som dať ako trénovať. Ale teraz dám všetko do toho, aby som to dal naspäť. Meniskus to bol? Áno. Meniskus, áno. Čiže zatiaľ budeš len individuálne trénovať? Asi áno. Prvý týždeň, možno dva, budem individuálne. Dúfam, že potom pôjdem s týmom do Turecka a už tam budem naplno trénovať. Tie problémy, kedy začali s tým už, problémom? Už dlho, ešte za trénera Holúbka som to mal v marci, čiže ja som už pol roka sa s tým kvázi trápil. Čiže to bola taká plánovaná operácia, dá sa povedať? Áno, taká vynútená. No, ale to očakávanie, aké je teda tvoje osobné, že budeš, ako ten kariérny raz si predstavuješ ďalej? Tak očakávam, že sa udržím v základnej zostave, že budem nastupovať pravidelne a pomôžem týmu k výhrám.